Bolo to dávno, pradávno. Na vysokej skale, pod ktorou sa stretá rieka Morava s Dunajom, stál kedysi veľký a pevný hrad Devín. Žili tam ľudia dobrí i zlí, veselí i smutní, usmiatí i zamračení. A medzi nimi žil chlapček Slávko. V lesoch, čo sa rozprestierali okolo hradu, rástlo húb, že by ste ich neporátali. Jahôd ešte viac, ale najviac bývalo malín. Boli sladké a veľké. Keby však malín bolo ešte viac a keby boli trikrát väčšie, Slávkovi by sa vždy málilo. Ten dokázal jesť maliny od rána do večera. Ale čo to? Čo sú to za hlasy? Bojovníci? Čo tu v lese robia? Sme na mieste. Hrad Devín je tamto pred nami. Tu v lese sa utáboríme a nad ránom nečakane zaútočíme na hrad. Ale to nie sú naši, ale celkom neznámi. Je to teda? Hej! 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 I hneď oznámte kniežaťu Rastislavovi, že v lese sú nepriateľskí bojovníci. A knieža predsa odišiel s celou družinou. Na hrade nás je len hrstka. To je zlé, veľmi zlé. Takto sa proti presile ani pevný hrad nedá ubrániť. Teraz je veru dobrá rada hodná aj viac ako groš. Ale Slávko nemusí poradu chodiť ďaleko. Veď sa ešte uvidí, kto z koho. Bež a šuchotaj, čo ti labky stačia. Stoj! To si zač! Poj! Uhú! Poplach! Poplach! Do zbrane! Do zbrane!
odkľúčený! Utekajte! Utekajte, je ich priveľa! Ale kde? Kde? Sú všade okolo nás! Tadiaľto! Tadiaľto! Tu je voľná cesta! Ďakujem ti! Si statočný chlapec! Ďakujem! Slávko bol naozaj statočný. A nie len to, bol aj prešibaný. Vystrašeným vojakom ukázal cestu, odkiaľ prišli. Utekali od hradu devín, čo im len nohy stačili a boli radi, že sa im podarilo preplávať Dunaj. Dodnes netušia, že sa naľakali vojakov, ktorým sa hovorí Zajkovia Bojkovia. Hrad bol zachránený, a o Slávkovom víťazstve sa rozprávalo dlho predlho. Vlastne až dodnes.